No dobre, ale teraz takto, bavme sa o tom, že ja som toto čítal a ty si hovoril, že proste, že nedá sa všetky Romov hádzať do jedného vreca, s čím ja úplne na 100% súhlasím, ale tu nejde o to, že v tej romskej komunite sú traja nejaký neposlušný a ostatok sú OK. Tam minimálne polovica robí problémy väčšinovému obyvateľstvu a vy toto riešiť ako Únia Romov na Slovensku vôbec nemienite, alebo nechcete, aby vám vláda s tým pomohla, alebo rozprával si sa s tým Ficom, alebo s tou vládou, alebo nie, neviem, nie, s Polákom? Nie. My roku 2009 sa snažíme dostať premiérovi a ponúknuť alternatívne riešenie na riešenie tejto závažnej veci. Avšak do dnešného dňa sa nikto z čelných predstaviteľov s nami nestretol. No počka, ale za 7 rokov čo vám povedali? Že akože, ignorovali vás, alebo čo? Áno. Nedostali sme ani oficiálnu odpoveď, že teda s nami sa stretne, nestretne. Bohužiaľ, je to tak, ako hovorím. No a absolútne neviete, že z akého dôvodu on, ako nemali ten... Dobre, takže oni sa vám 2009. sa snažíte k nemu dostať, proste pobaviť sa s tým, snažíte sa riešiť nejak ten problém. No a dobre, ale teraz on zrazu vyšiel, že on to porieši aj bez vás, nie? No áno, porieši to tak, že naženie niekoľko policajtov a začnú byť Rómov. Bohužiaľ, radikálne riešenie v tomto smere je absolútne neprijateľné. No dobre, a aké riešenie je teda priateľné? S čím chcete ísť za ním? Chceme premiérov tejto krajiny ísť. Máme vytvorenú jednu pracovnú skupinu z radu naozaj vysoko delaných ľudí, ktorí naozaj mu predložia, čo sa týka riešenia kriminality, riešenia zamestnanosti, riešenia hygieny a takéto veci. Ono sa dá ten problém vyriešiť, len bohužiaľ to prichádza dosť často k tomu, že aj finančné prostriedky, ktoré prichádzajú z Európskej únie na riešenie tejto problematiky, všetky financie sa strácajú. A to bohužiaľ z jednej strany štát naleje kopec peňazí do komunistných centier a z druhej strany žiadny osoch toho není. Robia sa len festivaly, robia sa školenia zbytočné, ľudia potrebujú prácu. No dobre, ja ťa to zastavím, lebo mňa toto a určite poslucháčov 100% zaujíma. Strácajú sa peniaze kde?